David rozbehl do svojho prvého pokusu, košík. Máme tam na istotku, ale máme tam problémy, kino zapojené prúderky. Ale Babi to určite dokončia. 18.49, to je ten čas, ktorý treba atakovať z deň hračného, ale to už asi určite nedáme. Ale Babi určite dokončia svoj útok. Uvidíme za tým časom.